Takže ahoj, ja vás zdravím, moje meno je Kapsi a ja vás vítam pri našom ďalšom dieli Let's Playu z Feed the Beast. Tentokrát je to už diel číslo 9 a ja som momentálne tak trošku stopnutý, pretože je predo mnou zombie, ktorý má na sebe kitku a pripadá mi ako taká dáma, takže nechcem ho zabiť. Ale asi nemám na výber, uni, ja ťa nechcem zabiť, ty taký pekný, dobre, umri. Tak, vidíš, čo ešte ide. No, ja som teraz dlhšiu dobu nenatáčal videa, pretože som na to absolútne nemal čas a to, už som vám to písal na Facebooku. A to je asi tak jeden z hlavných dôvodov, no a potom som mal to rád doškoliť, takže to bolo vlastne preto, že som nemal vôbec čas. Pretože ma úplne vyťažila škola. A ja som absolútne nemal čas na nahrávanie. A keď som aj mal, tak proste nebola to vôbec chuť, alebo proste už bolo neskoro večera, uspálený človek. No a toto je tie videá stojí za veľké prd, takže som to proste nenatočil. A čo? A v dnešnom dieli by som sa chcel pozerať Industrial Craft a trošku s ním aj začať. Ale ešte predtým sa zbehnem vyspať. Spinkáme. A ja vám chcem ukázať jednu skvelú vec. Som buchol do mikrofónu. Pardon. včera. Včera, neviem. Som s Mírom natáčal... spoiler. Nevadí. Som proste s Mírom natáčal ten diel, náš spoločný. Ešte nepoviem, čo to bude, ale natáčal som ho a prišiel som na jednu úplne super vec, ale uvidíte už tam. No a my sa dneska vrejme teda na ten Industrial Craft, takže niekde by som mi tu mal prepadovať Iron, áno, Refined Iron. Tak, máme 45, to môže byť. A spravíme si takto pár machine blokov. No, pár viac. A spravíme si napríklad generátor. Ale máme tin? Nemáme tin? Tin, aluminium. Vy nie ste rovnaké? Aha, ty si ore, ty si gravel ore, aha. Potreboval by som tin. Mám nie tin? Silver. Tin, super. A ja budem potrebovať gumu, že? Problém. No nič, tu mám niekde drevo, som bol v džungli ťaží mimochodom, takže to som veľmi rád, pretože mám konečne drevo. Ako, zničil som mal asi jednu sekerku, ak pamätáte, tak v minulom dieli som mal na mieste tieto sekerky Ironovú a teraz tam už tuto, pretože tam som... Ups, co spraví? Chybička sa vloudila, no. Tak, to mi čakal, že to rozbím tak instantne. Tak niekde týmto smerom som bol v džungli ťažiť drevo. Aby som ho mal dosť. A... Vyspa... Ne, nechcú vyspu. Nechcem vyspu, prosím. Vyspy zabijajú človeka, ja nechcem byť mŕtvy. Nevadí. Zasadím si tu pár vítu. Nech rastie. A ja sa to video pretáčam, ešte neviem, kedy poriadne ho vydám, pretože... idem momentálne na trošku sa odcestovať. Idem sa momentálne trošku... What? Pes, poď dnu. No tak si sedel voľná, ako chceš mi, to je jedno. Kde je druhý pes? Tu je druhý pes, super. No a ideme teda na to. Inak, ja som na Facebook posielal fotky. Tak som ťažil diamanty, ale to už dávno, tak 2 dní, 3 dní dozadu. A ja som ich tam našiel. Takže ideme si spolu vykopať. Pretože som vám to sľúbil na Facebooku, že si ich spolu vykopeme. A super ste tu, ja som na to nezabudol. Ja som na Facebook písal, že ak na to nezabudnem, tak to spravím na video. A ja som na to nezabudol, áno, máte to tu. Tak, vykopeme si diamanty. Trošku som tu brančoval, trošku viac. Oha, redstone. Ten si vezmem, redstone sa nám môže vždy zísť, že áno. No a... Tak, to by bolo tak všetko, čo som chcel povedať. No a dneska sa vlastne pretáčam viacero videí, pretože na to nebudem mať cez víkend absolútne čas a aby ste neboli o to ukrátení, tak som sa rozhodol, že vám to natočím. Aha, slime. Nazdar. Tak, díky. No a ideme teda hore. Najprv sa najeme cestou. No. Té kravy. Čo by sme, ako by sme to spravili? Ideme ich rozmnožiť? No, zbehneme ich aj rozmnožiť, to je jasné. Kravičky. Poďme, šupi tom hore. Šupitom prestom. Ježiš, to je diaľka. Ani keď som to kopal, som si neuvedomoval, že tých schodov tam bude až tak veľa. To je fúk asi. Alebo si spravíme mining turtle.
Že by mi to pomohlo v kopaní. Jasné, že to pomôže, ale že by sa mi to oplatilo? Nie som s tým taký istý. Ale spravíme si ich, áno, spravíme si mining turtle. Takže len vyleziem hore. Tu by som nemal mal stone, tuším, pretože som ešte robil stone brickami. Áno, je tu stone. A ako sa by turtla? Turtle. Takže budem potrebovať turtle. Computer stone, redstone a glass panel. Dobre, takže 6 skla potrebujem. Redstone mám, iron mám, teda stone mám, takže aj redstone. Takže takto si spravíme glass panely, redstone. Takto stone. Spravíme si tak 4 kompútre. To by mohlo stačiť, myslím. Turtle 6, iron, OK. Drevo, ďalšie. Ja toho dreva nejako moc potrebujem. Takže čestka, budem potrebovať 4. Tak, díky. Iron budem potrebovať, takže to máme tu hore, jasné. Dookola iron, dole čestka, komputer, máme turtle. Tak. A ideme si inak, ja vám ukázať jednu super vec. Prišiel som na to, normálne som tu prišiel. Hrabal som sa v controls a prišiel som na jednu super vec. Bčko. A pozrite na to dan, máme F5. Ó, anielika na hlave, to je také vzrušujúce. To je úplne husté. Dobre. To som veľmi rád, už som na to prišiel, ako sa to konečne robí. No a my sa ideme teda vrhnúť na tie turtle. Komputer mám, diamanty mám potrebovať. 12. No, nechám si nejaké, takže spravím zatiaľ iba dve turtle zatiaľ spravím. Takže takto jungle wood. Dávam tam diamantové krompáče preto, lebo na iné materiál nemám. A diamantové ako jediné prekopu obsidian, takže sa mi to možno aj zíde, takže tak. Mining turtla, mining turtla. A čím ich budeme poháňať? Čím? Lávou? No môžeme to skúsiť, ako ja sa nehádam. Dobre, ideme si teda pomenovať, takže placeneme ich. A ideme na to label mezera set, mezera kapsy kopáč 1, computer label set name tu. Toto sa vlastne robí preto, ja som to už vysvetlil aj v minulé sérii, ale je to kvôli tomu, aby keď tú turtu zbúrate a vlastne zničíte, tak aby vám tam tá energia, ktorú v nej máte, ostala. Keď ju tam nedáte to meno, tak ona sa vám proste vymaže. Keď dáte tam kyblík hlavy, on sa vám proste vymaže. Refuel. Tak, fuel is 1000, super. Teraz ťa zničíme, poď sem. Vidíte, to už sa volá kapsy kopač 1. Také dobré. Ne, nehovorím, že som spomenul turtlu. Bože. Keď ja chcem mining turtlu. Tak, ideme na to. Label set kapsinko. Kapsinko malé N. Kapsinko 1. Dobre, budem potrebovať ešte jeden kýblik hlavy. Refuel. Druhú turtlu si vezmem. Idem si po jeden kýblik hlavy. A takto. Díky. A dáme tam ďalší kyblík, dáme tam label set kapsinko 2 refuel, tak máme tam ďalších 1000 energie a ideme sa turtla zapojiť, takže jedna turtla, druhá turtla a dole sa mi znova nechce ísť, no tak ale okej, ideme jump, dobre jump, nechcem sa zabiť, už som sa to naraz zabil, už nechcem, okej. No a rozhodol som sa, že turtle budú kopať na túto druhú stranu, čiže dáme ich niekam sem. Takže tu bude prvá turtla. Tá bude kopať tieto tri bloky. Takže takto. Prvá turtla, tieto tri bloky. A druhá turtla, mining turtle, táto. Takže ideme na to. Tunel. Dáme koľko? 30? Tuneling, 30, OK. Tunel. 30. A kopte turtličky. Poďme, kopte. Ja vám to trošku osvetlím, hej. Tak, díky. Není v storčku, počúvaj turtla, není v storčku. Daj ju sem. A kopte. Seva, ja vás prídem za nejakých pár minút kontrolovať. Pár ako pár, že áno. Ale to je jedno.
No. Takisto, čo takisto, takisto, takisto. Budem robiť jednu súťaž. Neviem, či budem robiť na Facebooku. Ale pravdepodobne áno. Takže tí, ktorí nie ste na mojom Facebooku ešte, tak sa prosím vás prihláste. Respektíve odkaz na môj Facebook fanpage nájdete pod videom, pod každým videom. Takže sa tam prihláste, pretože tam bude prebiehať súťaž a tí, ktorí hrávate Fidebeast, tak možno budete práve vy tí šťastní, ktorí si zahráte so mnou, Mirom a ešte pár kamarátmi, tuším 15 je, 16 je, na mojom serveri, kde budeme vlastne natáčať všetci. Takže budem vyberať dvoch ľudí, jednoho vyberiem ja a jednoho vyberiem Miro, proste ktorých tam zoberieme si ku sebe a ktorí tam budú môcť sami hrávať. Možno, ak sa nám to nejako pomaly rozbehne, tak tam zoberieme ešte jedného, alebo dvoch maximálne. Takže určite neváhajte a prihláste sa. No a ja idem zbehnúť po nejakú tú gumu. Takže. Tu som niekde videl bažiny, ak sa dobre pamätám. Anielik na tej hlave úplne cool. Úplne zlaté. Mám strážneho anielika, presne tak. No a niekde by tu predsa mohli byť bažiny, nie? Tam sú bažiny, super. Zoberiem si, viete čo? Aha, mi došla lopatka vlastne, no jasné. Takže nezoberiem si nič, chápem. Kravy, vy tu vás zabijem, všetky, čo sú tu. Tak, mesto sa mi zíde, že áno. Svoje ešte vraždiť nechcem, keď ich má malo. A zoberiem aj túto kitku. Tak, alebo vlastne krík, alebo čo to je. Kravy, poďte sem, vás zabijem. Už sa smieva, veď pred chvíľou som spal. Ešte ja som nespal? To je jedno. Ale bás, zdalo sa mi, že som spal. Ale to je asi jedno. No je to jedno. No a potrebujeme nájsť nejaké takéto stromy. Z ktorých to rubber tree. Aby sme vlastne mali tú gumu z nich. Čo bude si myslím, že dosť obťažné. Ale my sa s tým ako vysporiadame. Takže musíme nejaký nájsť proste. Už ich vidím pár. Super. Ďalšie. Parda. Takže zoberieme si pár gumy z nich. Díky. No, môže byť aj viac. Nebo sú také skromné stromy. Navalte sem tú gumu. Díky, ďalšie. A tu už asi nič nebude. Jasné, tu už nič není, chápem. Tu je, poď sem, díky. Tu nič. Tu nič. A tu, mám sapling, mám sapling, super. Luxus, luxus. Prasa, teba chcem, poď sem, kvôli tej helme hlavne. Nie by som bol nejaký antiprasiac. Antiprasiac, to je jedno. Proste, nie že by som bol, niečo by som mal niečo proti prasa tam, ale tu sa práve topí chobotnica. Aha, tak vyzerá to ako chobot. Poď sem, teba chcem. Díky. Díky moc. Tak. Ešte si vás pár poberem a zdrhám odtiaľto, pretože vyzerá, že by to tu bude. Vyzerá, že tu bude nejaká divočina, pretože sa tu usporiadova nejaká party zombíkov, do ktorej ja nepatrím, pretože ja som normálny človek. Respektíve som typek z Minecraftu, Steve. Ako som tam liezol? Aha, tu je vlastne Liana, jasné. Ak chcem ísť preč, pustí ma. Ďakujem. Ešte teba si zoberiem. Ešte niekde tu nejaká určite musí byť. Alebo aj nie. Alebo. Nie, okej, zdrháme preč. Už vidím aj Creepera, super. Toho som vidieť určite chcel. Ty kokso, tých kráv tu je, som asi raz príjemno trošku na preriedenie obyvateľstva kravského, pretože za prvé ich mesto sa mi zíde, za druhé ich koša sa mi zíde a za tretie je ich tu veľa. Slime, super. Dobre, bežíme domov. No, 10 to by mi mohlo stačiť na jeden circuit a ešte pár káblíkov, takže môžeme si spraviť napríklad generátor, môžeme si spraviť generátor a môžeme si spraviť napríklad, ja neviem, nejaký stroj napríklad, macerátor nie, extraktor si môžeme spraviť napríklad, extraktor. Dobre, vyzerá to tu, že tu je ešte jeden, super, díky. A môžeme to vypadnúť, takže padáme odtiaľ to preč, proste do preč, preč. Sa mi to zdalo, alebo som niekde videl creepera proste pred chvíľou ešte. Hello! Nebuchaj! Dobre, díky. Počkaj, napokon sa môžem zdrhať, ja, dobre, čau. Dobre, jak ma tam nechal nájsť a potom išiel preč. No, dobre, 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 dobre. Díky, Creeper. Cením si to.
Osvetlím tu chlapci, momentos, momentos, dobre, môžete sa tu spalmovať. Respektíve, nemali by ste to tu dosť osvetlené, takže kľud chlapci, žiadne spalmovanie. Tak, no, čo tu mám vôbec? Nič. Dáme tam, nič nám u seba, nedáme tam nič. Kašľame na to. Pes, poď nu. Poď. No tak kašľam na teba. Sa za mnou aj tak teleportuješ? No už si tu, sadi. Sit down. Tak, hodíme sem tie turtle. A ideme na to. Takže dáme si páliť tieto sticky reziny. Poďme to pre nejaký coal. Coal. Díky, môže byť. Tak, dáme sa napríklad takto sem a dáme sa takto 6 a sem 6, díky. Ideme sa pozrieť, ako je na tom naša super ručná práca. Ručná, ako ručná, že to musíme naťahovať, proste ma to vôbec nebaví. Už sem nejaké automatické stroje, ktoré budú robiť za mňa. A nemusím k tomu kuse dobehnúť a naťahovať to, jak nejaké hodiny ruské, sa mi zdá. No už nechci červený, super. Makáme, makáme, makáme. O, už toho mám dosť, jo. Som spokojný celkom. Nie, tu sú vrčí zombík. To nie je nič dobré. Nevadí, ideme sa vyspinkať rýchlo. Aby sme mohli opäť hrať počas dňa a nemuseli počúvať takto. Vrr, vrr, ok, už som hore. Ja neviem, či aj vy máte ten problém, že proste večer sa vám nechce spať a ráno proste do školy stávať a že to už mám stávať, ne. Ten mám pocit presne, ja vždy proste vstávam a nechcú, prosím. Presne ten pocit, potom idem do školy na matike. To zase nie, ale tak proste už ma to schyľuje občas. Už mám to oči jak Číňan, proste držím si ich na oných na šparátkach. Takže to bude tak. No a čo ideme robiť? Takže, ideme si spraviť, že to prepalilo. 6 rabru, 6 rabru, díky. Koper mám, super. Redstone mám, paráda, takže ideme na to. Takto rubber, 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 rubber a koper. Máme 6 káblikov. Tak, aha, a nie, dobre, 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 dobre. Redstone, redstone, máme circuit. A budem potrebovať ešte pár bateriek, takže budem potrebovať tin. Tin. A spravíme si tak dve baterky. No, okej, tak trošku viac bateriek, ale tak to nevadí. Tie sa vždy zidú. Díky. No a ideme si spraviť rovno aj generátor, takže takto budeme potrebovať z 8. Blok mám, či nemám? Mám 3, super. Takže blok, blok, pec a hore príde baterka. Máme generátor. A spravíme si ešte extraktor. Spravíme si traktor. Traktor. Nechcú. Nechcel som kliknúť na recipe, sorry. Chcem preč od ťa to. Preč. Preč, ja na recipe nechcem. Chcem proste normálne hrať. Kľud. Minecraft. Are you ready? OK, sme späť. Mne z neznámeho dôvodu sa Minecraft proste zasekol, neviem prečo. Ale to je fuk teraz. A sme späť proste, takže nebudeme to riešiť. Bol taký menší strih pre vás, to bolo mrknutie oka a pre mňa to bolo 2 minúty. Dokým sa znova Firby spustilo, zapol som programy a podobné kraviny. Takže, môžeme pokračovať. Chcel som si spraviť extraktor, že áno. Takže, machine block. Najprv sa trošku dreva premením. A spravím si takto. Raz, dva, tri, štyri. Tri tepy a dáme ich takto dookola všade. A spravíme tam, tam je dostrel machine block, dodáme circuit a máme extraktor, super. A že musíme spraviť ešte bedbox. No jasné, spravíme si bedbox, nebude problém. Takže budem potrebovať ešte pár tinu, konkrétne 4. Zoberiem si ich 5, samozrejme, no dokonca. Poď sem, 4. Tin, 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 redstone, redstone, cable. Takto, drevo, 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 drevo. Cable. A máme to. OK, ideme si to placenúť dole alebo hore? Nemyslím, že hore. Jasné, hore. Takže, ale najprv takto spravíme. Takto to spravíme, ľudkovia. Takto to spravíme. Nie. Generátor dáme niekam sem.
Takto. Aha, no jasné. A môžeme to spraviť takto rovno. Známe bedbox. Copper cable. A sem dáme takto extraktor. Super. A z dola to trošku vidno, že áno, ale to nevadí. Proste aj takto potom nejako prestávame. Teraz to dáme dočasne. Zombie head. To je husté. Tak, a dáme to nejaký coal. Mám ho dosť, si myslím. Dáme tam coal. Počkaj, koľko potrebujem? Dáme tam všetok. Super. Už sa nám to plní určite. Tak, jasné, už sa nám to plní. No a ja si idem zobrať... Nie. Ideme očakovať tie turtle, ako sa im darí. Viete čo, ja si zobrám cedulku, si zrovna zoberiem. Počkať momentos, cedulku. Ceduliatko si spravím. Takto. Takto. Jeden kyblík, naplním ho vodou. A dole si spravíme taký... Quick drop. Tak, presne. To je to z vodu, tak volá quick drop, tuším. Lebo takto v kuse padá sa mi nejako extrémne moc dlho. Ok, už som sa znova hitol. Takže história sa opakuje. Ale neumrel som, to je dobré. Tak, sa dáme na tú cedulku. No a ten tor dáme niekam napríklad na bok. Napríklad sem. Tak. A sem dáme takto vodu. No, môže byť. Turtla, ako ste na tom? Je tu tma zase jak v ruskom filme, to viem. Dobre, ty si nenašla nič, takže kop ďalej. Fuel, koľko máš fuelu? Počkaj, refuel. Dobre. Tunel 30, ďalších. Ne, moment, moment, turtla, stoj. Stop, hej, stoj, kamo, hej, stoj. Na toto sme sa nedohodli. Nemôžeš kopať hore, či? Respektuje, môžeš, ale nemôžeš teraz konkrétne. Som ti taký príkaz nedal, budeš kopať dole. Tunel 30 a zdar. Ako rovno. Upal si z hore, máš šťastie. Tak, očekneme druhú turtlu. No, ty si našla aj urán, emeraldy, super. Choď dole, prosím ťa, turtla. Tak, tunel 30, zdar. Uvidíme sa na budúce. No, zoberieme si emeraldy. Tak, jeden. Zoberieme si urán. Takisto jeden, díky. No a môžeme ísť... O, tu niečo našla turtla, pozor. Coal. Jasné, mi to úplne jasné. Našla coal. Díky... O, redstone, skoro som ho prehliadol. O, ale to musel niekedy byť sa mi zdá, keď som stával ten... Ja som teraz istý. Tak, poď sem, redstone, poď sem. Tak, poď sem, díky. Zastavať. Tak, OK, hotovo. Dobre, môžeme ísť hore. Zbehneme ešte nakrmiť kravy. Neviem, ako som na tom s časom, ale snaď to bude po 25 minút, pretože dlhé videa na to fakt tak momentálne nemám čas. Proste mám tak teraz 3 hodinky čas a potrebujem sa natočiť videa na 4 dní, pretože nebudem vôbec doma, takže musím trošku byť také fast a... Nie, že by som to chcel odflachnúť, to nie, pretože ja sa videa snažím, že by stalo kvalitné, len teraz proste nejde mi to tak, ako by som si to predstavoval a musím všetko robiť tak trošku urýchlenie, ako by som chcel. Ale tieto základné veci som vám vysvetlil už predtým, takže s tým to by mal, problém určite nemal byť. Tak, toto nejako vyhádžem, toto dám hore, toto môžem dať piec rovno, sem a sem, díky. A idem dať hore rovno, tie orečka drtí do našeho stroja, ešte natiahneme samozrejme. Natiahni sa, oranžový, červený za chvíľku, červený dík. Teraz ty druhý, zelený, oranžový, červený, oranžový. Aha, to predtým bola žltá, ja som farbu zlepil, z toho si nič nerobte, prosím vás. Tak, dáme si takto ďalšie orečka pridáme. A jenom sa nám vlastne drtí, že, takže tam pridáme akurát, dobre. No a dobre, to sme vyriešení. A ešte zbehneme vonka po vít. Otvor si dvere. No samozrejme, zatvor sa mi pred nosom, ďakujem. Dobre, sme najedení. Pokúsime ešte trošku vítu. My sme mali pre kávičky. Takže vít. Aj dosť semiaček popadalo, dvojnásobok, to je super. To som veľmi rád. To som fakt veľmi rád. Ešte sem. Dobre.
Poberiem, no to mi sa nebude stačiť 4 V2. Alebo zoberiem sa ešte viac, no. Nič sa nestane. Po tomto tanke tak môžem vrátiť, ale nemyslím si, že taká situácia nastane. Ešte tu môžem pobrať tieto borúvky, čučoriedky, černice a také kraviny, len sa mi to teraz ako si nechce. Tak zbehneme ku kravám. Inak, tak ich sa spamätám, jeden komentár. Kap si mohol by si si spraviť prístupovú cestu. Tak ja som tým rozmýšľal a viete, že to nie je ani žiadny zlý nápad, ako fakt, prístupová cesta od našej farmy po krajovičky nejako tady to by bola fajn. Takže to by mohla byť náplň ďalšieho dielu, aj keď nie som si istý. A ideme nejaká myť kravy každopádne. Krava 1, krava 2, poď sem. Ty poď sem, kde máte ďalšie kravy, nemáte, čaute. Tak, počul si ten zvuk? To bolo, keď mi natrhal prdel. Nie, robíš si srandu, ale to je ja som taký film pozeral tiež a tuké. Ne, nerob si srandu Johnny, ona mi natrhala prdel. To je tiež také komédia, no. Ale čo, nebudem vám to hovoriť. Vás to je slušné? Ne. Ja som chcel byť slušný, no, to je jedno. Teraz to je, že fuk, vyskoč tam proste. Ako som začal hovoril o tej prístupovej ceste, tak tam si ty začal mi nejaký lenivý. A proste niekam mi chce skákať. Tak ako kde sme? V džungli? Nie. No. Tak, ešte som niekam sa zjde to, lebo tu je tma. Aj tu je nejaká tma. Dobre. Tak, otvorte dvere, ďakujem. No a ja si myslím, že by sme to už mohli pomaly rozlúčiť, keďže... No, sľaď hej. Takže ja sa, milí diváci, lúčim. Dúfam, že sa vám tento, síce narýchlo diel, ale snáď záživný diel páčil. Ja som si tento diel užil. Spravil som, čo som chcel. Trošku som aj postúpil v tom Feedabeast. A ja sa mi teda ľúčim, ak sa vám video páčilo, tak môžete zanechať like, moc ma tým podporíte, takisto aj odberom a poprípade nejaký pekný komentár. Takže sa mi ľúčim a aloha. Aloha? Aloha? Aloha.